Nie som veriaci, ale v karmu verím. Keď niekomu spravíš niečo dobré, vždycky sa ti to vráti a máš minimálne kult na svedomí. Napíš si za deň minimálne jednu vec, ktorej si sa zlepšil, aby si to tvoj mozog zapamätal, lebo my proste pracujeme. Ale podvedome si neuvedomuješ, čo všetko si bol schopný spraviť za ten deň. A keď si to takto spíšeš, tak zistíš si, že ten deň nebol až taký zlý. Napíš si, v čom si sa zlepšil, ako sa plánuješ zlepšiť zajtra a kde sa vidíš o mesiac. A stanul si tú laťku radšej vyššie ako nižšie, lebo vždycky dojdeš ďalej. Taktiež by ste sa mali obklopovať ľuďmi, ktorí viete, že budú mať pozitívny vplyv na to, čo robíte. Lebo vy dosť máte tých bojov v hlave samým so sebou. Vy nepotrebujete do toho, aby vám ešte niekto do toho kecal, že kokos, toto sa ti nepodarilo, toto čo si spravil, toto nemá zmysel, vieš, a proste na čo? Tvoje srdce chce byť niekto a niekto. A niekto, kto nenašiel vlastnú identitu, lebo ti musí kecať do života, ti ide vravieť, prečo to nemôžeš byť. Ako si to môžeš zobrať k srdcu? Nie, normálne ho pošvi do piče, normálne ho preč. A takýchto ľudí, drž sa od nich preč.